vítam vás z nového videa. Tunak je novo. A dneska toto bude video Brawl Stars. Tam je takto spajka. Dneska možno zahrám také sola, ale asi iba wipeouty. Ak chcete, tunak si ma pridajte. IDčko. A tu máte môj QR kód. Dobre, ideme na to! Ideme ich rozdrčiť, tých jedné babetka, gaga. Uvidia tie decka. Ale tak, kámo, tak. Aj neviem, psa. Ježiši, to mi seká. No, Wi-Fi mi seka, bože, čo stojí? Wi-Fi? No a pozri, bum. Ja mám taký dobrý skám. Nikto nepodloží, víš kto? Wow, spike. Kamo to malé také otravné decko, ja by som ho dal do centrálu, Wi-Fi, kamo, to Míš zase, že to mi hackuje Wi-Fi, no. Haló, tak to je diskriminácia, toto ja ich dávam na súd 1000 eur, že mi kazia rank. Medíske. Tam je dead a ideme po Elske, ktorá avkuje. Hodíme. Shaggy Spook. A hneď ma zabijú jej jedný mimo ní zo sebe. Bože, co sa dostane v žlutú. Aj tak nie. Teď to robím iba pre content. Tak. Mou jeden si skočí, čo to je. Míš, čo to je za hnusné. Double, ty ne. Nie, Kenji, nechaj ma. Ty jeden, Menji, Kenji. Ruska. Už sa vybudila z mŕtva. Shaggy Spook. Shaggy Spook. Mendy, prestaň kempiť ty jedna. Mačka. Siči. Stačka. Sorry, môj. Inakšie, dnes sa mi vybila práčka. A potom prišla mačka a zabila sračka. To! Bože, nejdem hovoriť o mačke, pračke, sračke. Bože. Kenji jeden, poď sem ty jeden potkal. No tak ti treba, hľadní. Brawl Stars nevierať, chod si do adopcie, ty debil. Budeš stebať aj s tebou. Aha, sa je mimo, nešiel ju ochrániť, no do. Menice si. Ale mena ha zavrie, aha, pozeraj, aký je hlúpy. Aha, musím ísť na pink. Pinkom je. Mendy Scandy chcel použiť, ale ja. Kamu pozeraj, ako ju dá, ako sa teleport. Easy win, kámo, ja toto všetko berem. Aha. Ja som tu star player, ešte mi dajú lajčík. Ja som proste dobrý, no, smola. Ešte si dám asi 1-2 kola, ale asi 2. Uvidím, lebo... Jeden si dám, jeden. Dneska bude také krátke video. A dám wipeouty radšej. Knockout. Alebo wipeouty. Dobre. Idem to rozdrtiť týchto botov. Ja ju rozdrtím. Hipsa, čo z nej idem? 1, 2, no, dobre. Neviem, čo som išiel. Jehať. Som. Aha, dám. Žesinka, kde sa bojí? Že sa bojí, že takú skapitiem. Mechanik. Zomrel mechanik. Ja jeho prdítko. Zasa mechanik. Pomoc, mechanik ide po mňa. A zomrel. Edgar náš frajer.
Prečo všetci zomierajú, kamo? Jajte, sa nečudujem. Zasá tá mechanika jedna zomrela. Tak je treba. Nech spapa chleba. Zase tá mechanika ešte z nevlastným trafom. Nech sa trafom nehodí. Ups, netrafil. Zabije bum, les. Ten Kenji som netrafil. Kamo, ten pôjde zase strihať, čo to porobí. Neviem, čo to za práva. Kamo, veď zabije. Easy. Ten. Stávame uvada, poďme nech to píči. Edgara zabije, pretože on je. Chcem dostať šoty dole, preto tak hovorím. A ideme zabiť mechanika. TNT ráno ma napadlo. Neviem prečo. Teraz by som si dal také fajnové. Dobre. Pozor, Edgar, kodu. A dík zahýl. A bum. Ja som rád nezabil 20 healthka. Vy máš 40 HP. No, easy. Pozeraj, ako ho dám. Dobre, kamo. To je asi všetko z tohto videa. Ďakujem. A čus. Až počkaj, ešte Stardrop. Epic. Mythic. Mythic. A Stardrop na koniec videa. A čo dostaneme? Brawler. Powerpoint do. Dobre, čus.